A skôr ako sa budeme venovať tomu, koľko k tomu pipnem dvere IQ krát 10, to necháme na dvere. A ako bývalému predsedovi sociálnej a bytovej komisie sa mi vystupuje veľmi ťažko. Toto je pre mňa jeden z najsmutnejších materiálov, aké musím čítať. Najsmutnejší materiál, aký za poslednú dobu čítam. Neberte to ako, že sa niekomu chcem teraz ako niekoho uraziť, alebo nedaj Bože dotknúť. Toto je chyba nás všetkých. Nás všetkých. Teraz, pred 4 rokmi, pred 8, 12, 16, 20. A pomôžem si niektorými vetami v tejto správe, za ktorú veľmi pekne ďakujem. Venujem sa len prvej správe. O tej druhej sa priznám, nemám ani šajnu, čiže ja sa technickým službám do hĺbky nevenujem. Prvá vec, ktorá je jasná z tejto správy, že naozaj od roku 59, 60, 70 rokov nastal boom, kedy sa vystavali sídliska a väčšina bytov v tomto meste. To je tá zlá doba toho socializmu, len aby sa vám pripomenul, vďaka ktorej máme kde ešte stále bývať. A teraz poďme k tomu, čo sa deje teraz v súčasnosti, v kapitalizme, v demokracii. Bolia ma tieto vety. Mesto Prešov v súčasnosti nedisponuje žiadnym náhradným ubytovaním ani prístrešiami, ktoré by mohlo byť charakterizované ako sociálne bývanie. To znamená verejné nájomné bývanie nižšieho štandardu, bežného štandardu, či dočasné a krízové bývanie. Toto je jedna z najsmutnejších statí, je to strana 4. Dokonca podľa Feng Shui 4 je nešťastné číslo, tak asi to tak aj malo vysť. Viete prečo? V Prešove predsa nemáme problém s ľuďmi, ktorí hľadajú nájom ten bežný od 300 po 500 eur. Tu je problém s tými, ktorí nemajú ani na tých 200, ani na tých 150 mesačne. A my sme povinní predsa aj o týchto ľudí sa starať. A práve strana číslo 4 hovorí o tom, v akej situácii je mesto a čo musí plnokrát pani Humeníková, súčasná pani predsednička sociálnej bytovej komisie, všetci členovia, poslanci, neposlanci, týmto žiadateľom odpovedať. A potom je tu strana 4, 5, 6, 7, tuším. 7 je veľmi šťastné číslo, no podľa textu asi ani veľmi nie. Že v súčasnosti mesto disponuje 490 nájomnými bytmi a tak ďalej, tak ďalej. A z celkového počtu týchto bytov je 380 nájomných, postavených z dotácie štátu a prostriedkov mesta, to by sa dalo pozdvihnúť. A ostatné nájomné byty v počte 110 sa nachádzajú v starom bytovom fonde. Neraz za 10 rokov, odkedy mám mandát poslanca, sme videli, a teda ja som bol svedkom a účastníkom toho, ako sa chceli niektoré byty zo starého bytového fondu rozpredať alebo vyhlásiť verejnú súťaž, lebo nie sú peniaze na opravu, alebo sú nevyužiteľné, sú prebytočným majetkom. Priatelia, v tejto správe je jasne dané, že ani jeden, aj keby najviac zhumpľovaný bytový priestor v meste, nemôže byť prebytočný. My nemôžeme vyskakovať, my nemáme byty pre ľudí nižšieho štandardu a bežného. To znamená pre tých, ktorých sociálna situácia nedokáže zaplatiť vyššie nájomné. Na záver, opäť len také memento, ešte raz nikomu nevstupujem do svedomia, nikomu, to je na zamyslenie, to je všetko. Možnosťou, to citujem zo správy, ako riešiť nepriaznivú situáciu týchto skupín ľudí, je vybudovanie dočasného krízového bývania, napríklad útulok pre matky s deťmi, respektíve zariadenie núdzového bývania a na preklenutie ich ťažkej životnej situácie, ktorým však mesto Prešov v súčasnosti nedisponuje a krízové ubytovanie rieši individuálne s neverenými poskytovateľmi sociálnych služieb, ktorí tieto služby poskytujú. Každý rok na sociálnej komisie sa vedú dlhé hodinové debaty a hádky, ktorým poskytovateľom dať dotáciu, ktorým nedať, dať, nedať. Veľa pípa, takže mám asi dobré IQ podľa Ríša, keďže hovorím ja. Ale chcem povedať, chcel som vniesť aj úsmev do tohto, ale verím, že všetkým vám, a všetci sme tu sociálne cítiaci, tento materiál musí trošku tak otvoriť oči a oči a uši a hlavy a neviem čo všetko. A ja viem, pred chvíľou som povedal, že milión na futbal není problém. Presne to som teraz povedal. A teraz by som povedal, však milión na byty není problém. Príde ďalšia téma, zazmenujú, a zazmenujú sme na 90, 98 a 9 a zazmenujú sme na rozpočte mesta. Áno, nedá sa všetko naraz. Rešpektujem aj vaše slova, pani primátorka. Ale stále tvrdím, že strategicky toto zastupiteľstvo mnoho rokov si neurčilo priority. Tento rok bude doprava, tak podriadím všetko doprave a kašlem na všetko ostatné. Ideme do bývania, tak ide priorita bývania, to ostatné minimálne tak, ako bolo zakované, aby to jedno fungovalo. Ale nie všetko a nakoniec nič. Moja obľúbená fráza, ktorou ukončím, horšie je nedokončené ako nezačaté. Ďakujem pekne za pozornosť.